Zapal ty keco. Dneska ich je, aha. Na nákup. Dneska je sobota, deň pracovného voľna. To povie čo. Ja mám. Kde je kapu? Do piči, jak kývajú. No počkaj, keď pôjdeš spátky. My sme z UNICEFu. Hej, tam bude zatrasená rampa do piča a ani kosmos. Deň pracovného pokoja. Dneska sa rozmnožujú. A Ty kokšo. už sa ohríval. Ale ich tu je. Keby do cesty normálne ho sejmi. Jemňo, dole, jemňo. Pozri, parchanka malého. To je zdravenie nové. To je nové pozdrav. Čo tu je skla, až tu ja dostanem defekt. No hej. Ty si do slepej uličky nebehol náhodou? Dobre, pedal veľa potreba, dobre. Ty tu dovyváďali. Čo ti jeme? Pozri, smolty, pod koleso behne. To je ono, toto sú autentické zábery. Ešte ide volať do Už sa Vácej nemôžeme ísť. Už sa Vácej nemôžeme ísť. tak to by som neradil. Topánky. Toto sa mi táto stavbu si naznačil, dívajte, Petroni. To je jak rezervácia normálne. Remezánsky dom Boska, dobre. Dívaj. A teraz títo malým. No nedá. Sa vysypa smeti. To není možné. Tak keď im to kázali upratovať, tak to si už do kontajnera.